Ahojte priatelia, rád by som vám ukázal svoje prvé video, na ktorom by som sa rád predstavil, ukázal vám, čo robím, pretože chodia ku mne na masáže, mnohí ma poznáte ako maséra, mnohí chodíte ku mne na masáže a ono to bolo vlastne už pred rokmi, kedy som sa naučil masírovať. Odvtedy som sa naučil mnoho iných techník, o ktorých málo kto vie, a preto by som vám možno rád povedal o niektorých technikách, ktoré robím. Rád by som vám dnes porozprával niečo o mojich terapiách, ktoré robím v mojom salóne, pretože viacerí sa ma pýtate, že porozprávaj občas, že čo vlastne robíš, pretože veľa ľudí príde na klasickú masáž a v podstate nevie, čo ponúkame my tu v našom salóne. Takže dneska by som vám chcel povedať o reflexnej terapii. Reflexná terapia je veľmi stará liečebná technika. Už prvé vyobrazenia boli v egyptských pyramidách, kde nejaký terapeut masíruje chodidlo panovníkovi. Je zrejmé, že tieto techniky naozaj prešli pravdepodobne ešte v minulých civilizácií a uchovávali sa dodnes, hlavne kvôli tomu, že fungujú. Reflexná terapia nie je masérska technika, ale je to liečiteľská terapia. Kedysi dávno cez reflexné body a vlastne dodnes sa stimulujú tie reflexné body, ktoré sú prepájené na orgány a na konkrétne miesta na tele, a tým pádom dochádza k uvoľneniu napätia v týchto orgánoch a nastáva relaxácia a samoliečenie sa spúšťa. To znamená, že napríklad žalúdok, keď má niekto problém so žalúdkom, tak sa masíruje reflexný bod žalúdka a ten žalúdok o pár minút začne pracovať, človeku sa odgrkne, začnú sa čreva pohynať a vlastne sa naštartuje celý traviaci systém. Reflexnú masáž robívame buď reflexnú masáž chodidiel, reflexnú masáž celého tela, alebo reflexnú masáž tváre. Na chodidlách, keďže tam sú nervové ukončenia všetkých vnútorných orgánov, tak vieme spraviť veľmi dobrú diagnostiku. Pretože častokrát sa stáva, že príde pani alebo pán a povie, celý hrudník ma bolí a ja neviem presne z čoho. A na tých reflexných bodoch na chodidlách vieme vlastne vylúčiť, či je problém v pľúcach, či je problém na srdiečku, alebo v žalúdku, alebo je to od chrbtice. Každý ten bod, ktorý na chodidle troška bolí, tak signalizuje, že je tam problém. Takže v reflexnej masáži, reflexná masáž sa robí kvôli masáži reflexných bodov, ktoré sú v podstate nervové zakončenia na všetky vnútorné orgány. Niekomu sa to veľmi ťažko učí, ale kto to už s tým pracuje, je to veľmi jednoduché. Tu na vrchu máme hlavu, na veľkom prste, na týchto dvoch prstoch máme oči a na týchto dvoch máme uši. Na zakončení tu máme žľazy, ako je thymus, štítna žľaza. Štítna žľaza je tu na to, on je pod veľkým prstom. Stredom chodidla ide obličkový pás, čiže idú nad obličky, močové cesty, močový mechúr. Pod veľkým palcom máme srdce, troška nižšie je žalúdok, pankreas. A dole z chodidla začína vlastne hrubé črevo, prechádza krížom, tu je riečny trakčník, tu je slezinový ohyb, slúčka a končí to s konečníkom. Na pätách máme pohlavné orgány z vonkajšej strany, z vnútornej strany. A do vrchu chodidla máme prednú časť, to znamená, že tu máme priedušky, ruca, tu máme hrudník a toto je také hrubé rozloženie pozície orgánov. Stlača sa vlastne, používa, masíruje sa takým stlačaním
konkrétnych bodoch. Pokiaľ človek nevie, ktorý konkrétny bod potrebuje, tak jednoducho stlača miesto pri mieste. Pokiaľ ľudia vedia, môžu aj masírovať, ale kto nevie, vyhnite sa ťahaním prstov, pretože môžete poťahať proti smeru peristaltiky a môže potom sa upchať črevo. Taký prirodzený spôsob, ako si sám človek môže pomasírovať chodidla a veľmi účinný je napríklad ísť sa prejsť na boso po tráve. Veľmi dobre viete, že keď ste na dovolenke, chodíte na boso po štorku, po piesku, po kamienkoch, človek je úplne v pohode, je nabudený, plný energie, plný elánu a celé telo pracuje tak, ako má. Čiže aj vy, keď môžete, čo len trošku, zajdite sa prejsť do prírody na boso. Ideálne je, keď svieti slnko, aby ste nemali zakrytú hlavu s nejakou čiapkou, s klobúkom a pekne na boso sa prejdite. Ide o to, že z vrchu nám svieti slnko, zo spodu máme zem a my sme ako také tužkové baterky medzi plusom a minusom a naše telo sa doslova dobíja energiou medzi slnkom a zemou. Preto je dôležité a veľmi prospešné ísť na boso sa prejsť trošku do prírody.